Je pravda, že keď mi Anka povedala. Poviem! Uh, tak som sa skoro roztopila, ale keď mi zahlasila sedieť na šerblíku. Cítila. A ona naozaj cykala, tak som sa cítila ako superhrdina. Uh, lebo tomu predchádzalo pár ocikaných miest, a teda nielen to. Keď som videla, čo Anka robila v našom prenajatom byte, tak nechápem celkom výhrady prenajímateľov na ubytovanie psa. Akože asi radšej dvaja vlčiaci ako jedno dieťa, ale dobre, je to za nami. Myslím, že môžem hrdo prehlásiť, že Anku máme na deň odplinkovanú. Na noc jej tú plinku ešte stále dávame. A koľko mláčok som poutierala a koľko pocikaných nohavíc prezlikla, to si povieme v tejto časti podcastu. Ty si si, Janko, asi ani nevšimol, že ja riešim niečo také ako odplinkovanie za ničkou, že? Ale všimol. No pretože nám auto smrdí, aké by sme prevádzkovali tam. Ano, áno, áno. Je... To, už to nefunguje, tie záchytky. Je pravda, že sa nám stalo dvakrát, že Anka to teda nejak nestihla, alebo ešte to bolo v tom čase, keď sa úplne nevedela vypýtať predtým. Ona prosto mala chvíľku fázu, keď nám len oznamovala, že sa to deje. <laughs> že cikám tam... a proste <laughs> už bolo neskoro, no. Čak, <laughs> ale to je možno, čak to je tá prvá fáza toho odplenkovania, ne? Že aby si uvedomila, že vlastne to robí a na základe toho potom jej povieš, no. že no, ale... Neskoro. Takže... neskoro <laughs> no. Prosím ťa, skôr mi to povedz no. a vyriešime to nie v aute. Uh, ja si spomínam, že Šerblik sme kúpili asi keď mala nejaký Rok, ale tak to bolo tak, že ona len si ho tlačila po byte a v podstate netušila, že na čo sa tá plastová vec, ktorá je tam stále položená na zemi, používa. Potom asi keď mala nejaký rok a pol, tak som ju skúšala na ten šerblík posadiť že ráno, keď sa zobudila, ale mala také fázy, že tam chcela sedávať a ju to aj bavilo a potom mala fázy, že vôbec že ako náhle zbadala ten šerbel, tak strašný rev a plač a proste ani za svet tam nechcela sedieť. Tak som tak nejak vyhodnotila vtedy, že ešte je asi príliš skoro na to. Potom začalo byť tak trošku teplejšie a my už sme vlastne bývali v tom novom byte a máme tam terasu. Tak niekedy, keď bol víkend, tak som tak akože ju že vyzliekla a skúšali sme to. A ona sa párkrát do toho šerblika aj že vycikala, ale párkrát sa teda vycikala aj hoci kde inde. A hlavne som videla rozdiel, že keď bola ešte holá, tak občas to dobehla na ten šerbel, ale keď mala čokoľvek oblečené, že nohavičky alebo čokoľvek na dolu, hej, čo vyzeralo ako plienka, tak sa vtedy pocikala. Lebo ona podľa mňa si myslela, že tú plienku má. No a keď si hovorila, že nechcela tam sedávať, alebo tak po, čak na začiatku poľa mňa ani nechápala, že na čo to je. Ne? No určite nie, však v tom hovorím, že v tom, keď mala tak roga pol a tak, tak niekde sa píše, že vraj 18-mesačné deti už vedia byť pripravené na to, ale Anka nebola. Akože naozaj to bolo na nej vidno, že ona si to, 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 neuvedomuje, že čo sa deje. Ani mi nerozumela, čo som jej hovorila, Aj. ani vôbec. Už to skoro hraničilo so situáciou, keď jej budeme musieť ukázať, čo sa tam robí. <laughs> že akože sadnúci na šerblík, hej? No, no, počkaj, však... No máme kamoša, ktorý no, sedával ja na šerblíku. Ja som ho nechcel spomenúť, ale... <laughs> Milan, ahoj. <laughs> no tak nechcel som ho spomenúť, ale dobre, no však bude rád. No tak o, on hovoril, ne? Že, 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 prekonával také kaldo šerbla. <laughs> <laughs> Aby ten syn videl, že teda Jasné. sa tam cika a kaká do toho no. šerblíka. No, tak je to čarovné obdobie v tom, že keď sa to dieťa do toho šerblíka vyciká, tak to je taký, ja to neviem opísať ten pocit také, že akože to je taká radosť, <laughs> akože to je, to je také šťastie, že ja naozaj Úprimne sa z toho teším. To není, že hrám tú radosť, že ona sa vycikala. Ja naozaj, naozaj sa teším a úplne, že čože ty si sa vycikala? Juchu! A úplne sa z toho... No, takže uh, sme ju tak ako... Sme jej hovorili, že dobre, že sa vycikala, keď sa jej to podarilo. Ale stále to bolo také, že keď sme išli von, tak ja som jej tú plinku dala, lebo však čo sa pociká vonku, tak čo budem robiť? Alebo, že keď sme išli niekam autom, tak som jej tú plinku dala a ona stále bola podľa mňa v takom tom, že tak keď som doma, tak cikám na šerblík, keď som vonku, tak nie. A také to bolo divné a hlavne som to nevedela úplne presne aplikovať, že od dnes dáme preč plínku, pretože chodila do jaslíčiek. A ona teda stále do tých jaslíčiek chodí a nevedela som si to úplne predstaviť, ako to tým učiteľkám spravím. Hej, že, že začali sme odplienkovať, ja neviem... V piatok a ona ešte v pondelok tomu ešte asi úplne nerozumie, ale akože skúste ju dávať na šerblík a skúste sa o ňu tak nejako starať. No takže som čakala na obdobie, keď Anka bude doma. A také sme mali teraz, pretože v jasličkách bola dva týždne pauza, tak som si povedala, že dobre, toto je ten čas, keď ideme Aničku odplinkovať. Ešte by som chcela jednu vec povedať, že sledujem Zuzku Guzmicku Lepší spánok bábetiek na Instagrame. Aj sme ju v niektorých častiach použili. A ona sa venuje spánku bábetiek tak aj odplinkovaniu. A že keď chcete odplinkovať dieťa, tak sa máte sústrediť na tieto otázky, teda odpovedať si na tieto otázky, či to dieťa dokáže. Hej, že má dieťatko suchú plinku po zobudení z obedného spánku? vie ukázať pomenovanú časť tela, zvláda základné príkazy a inštrukcie. To, to akože Anke úplne nejde ani že, teraz. Počkaj, ja by som sa zastavil pri tom bode 3. Akože zvláda, akože rozumie im, alebo ich aj vykonáva. Po... Lebo tam je je ja, ja to jo? dosť rozdiel, hej. Asi aj aj mm. by to malo byť. Tak potom ne. Potom vie si moje dieťa stiahnuť, vytiahnuť nohavice, signalizuje moje dieťa, keď potrebu vykonalo, mm. Dieťa ťa príde upozorniť, že kakala alebo tak. A zahrá sa už na niekoľko minút same. To sú otázky, na ktoré keď si odpoviete, že áno, no. tak v tom prípade je dieťa pripravené na odplinkovanie. Dôležitá vec je, že ja som si už na niektoré z tých... Hovorím si, že áno. Áno, sú situácie, keď vie sa obliecať stiahnuť si aj toto všetko som si zodpovedala, fajn. A potom tam bol ešte jeden slide, a mm -hmm. ten bol kľúčový. to teraz by som povedala áno. Áno, ten bol kľúčový, ktorý som ja potom zistila. Som ja ako matka pripravená na odplienkovanie? Som trpezlivá a odhodlaná na odplienkovanie zvládnuť? A toto bolo to, keď som si povedala, že ešte nie. Aha. A je tam fakt, že som ja ako matka akož. Nie, som pripravená na odplienkovanie. Hm. Čiže vy automaticky nepočítate s tým, že by som to mal robiť ja ako otec. Vieš čo? No dobre, tak akože určite sú situácie, keď je ten muž ale častejšie. Nie tam to ide o to, ide o to, že ty s tým dieťaťom musíš byť nonstop. No. Akože stále ne. sa musíš na to dieťa pozerať. Dá sa kúpiť online prednáška o odplinkovaní a v tej online prednáške Zuzka hovorí, že začneš tak, že áno, zoberieš plinku a viac proste ju nepoužívaš. A sleduješ to dieťa a že vlastne si nájdeš taký čas, keď máš na to reálne čas, sa tomu dieťaťu 100% venovať. Že vlastne naozaj sa stále pozeráš, čo robí. A vtedy, keď ho máš tak nakúkané, vieš zistiť, kedy to dieťa ide cikať. Čo predtým, keď ide cikať, robí. A ty ho v tom momente odnesieš na ten šerblík a vtedy mu ukážeš, aha, cika sa do šerblíka. Hm. Toto, čo teraz ideš robiť, sa robí do šerblíka. Uh -huh. No a... A ty si bola na ten Nie. online? Nie. Na tom online kurze som bola, no, ale... To asi... ale to, že by som jej venovala 100% pozornosti, to sa samozrejme uh -huh. nedá urobiť, keďže mám doma ešte jedno dieťa. Uh -huh. Akože dalo by sa, len by to dieťa musel niekto zobrať. A prednáška ti pomohla? Prednáška mi len ukázala, že Anička už je v nejakej ďalšej fáze. Uh -huh. Že ona už rozumie, že sa na šerblík cika, aj teoreticky by vedela, kedy tam ísť, len ešte to úplne nemala také ako keby zacvaknuté, že, že hmm. to treba urobiť vlastne v dostatočnom predstihu. Lebo ja som naozaj akože pomerne dosť veľa mláčok po byte poutierala. No aj niektoré si nestihla. <laughs> na niektoré sme... ktoré sme, <laughs> sme na... stúpili. Na niektoré sme našli, až keď sme na nich naozaj... Čo toto do prdele je? A jedno Co? šťastie sme raz mali, že ona sa aj vykakala na zem, v izbičke vedľa šerblika a t ako sme otvárali dvere, tak akože tie dvere išli tesne popri. Ah! Že to akože 10 cm a... Štetec. <laughs> bolo Cest, by to tam. Cestička. <laughs> ale to sa nám teda nepodarilo našťastie. Ináč ale spomínam si, že keď som tak začínala ešte s tým, akože tak skúsime to bez plienky doma, to bolo tak niekedy na začiatku leta, ja som zbadala, že ona ciká mimo a ja úplne som na ňu začala kríčať, Lebo my sme chvíľu predtým sedeli na záchode, vieš, a ona sa nevycikala a ona potom išla ku telku a pred tou telkou sa pošťala, ale to bolo, že to boli dve minúty. Vieš, a ja som to úplne brala tak, ako že ona mi to spravila na schvál. Áno. A ja že, Anička, to nevyslíš vaš? A úplne som, fakt som na ňu začala kričať, lebo ona začala cikať na gauči. Proste, a my máme Áno. fakt prenajatý vid, na, na tom že gauči sa vycikala. No tak to asi by sme mali vystriť. Ja, je toto, ja dúfam, že to nebudú počúvať tí, u ktorých dúvame. Už sme to vytepovali. Áno. A... a teraz, potom som si čítala na internete, že, že sedem zásad odplinkovania a hneď v prvom momente bolo, že nikdy na dieťa nekričte. No, lebo no. jak cíka a začneš ju terorizovať krikom, tak sa odstrachuje poser. No môže, je to akože... Že... Bude ako, My si z toho robíme srandu, ale naozaj sú také citlivejšie deti, ktoré no. reálne na to reagujú tak, že potom sa akože zaseknú a nechcú. Že no. nechcú cíkať, že zadržiavajú to. A my sme našťastie teda takýto problém nemali. A údajne ešte existuje aj problém s tým, že sa deti boja vykakať. Ale toto tiež nemáme my s týmto problém. Ešte no. sme to s Aničkou tak pekne, že... A to ani neviem, ako sa začalo. Ona so mnou chodila vždycky na záchod a ja som jej, že... Ona sa pýtala, či cíkam a ja, že nie kakám. A... a ona tak pozerala a ja, že no, že počúvaj, padne. A tak sa to začalo. Je, že, je, že hovienko padne, počúvaj. A ona tak opäť pozerala, padlo a ona že palo. Počkej, kam pozerala? No akože na mňa sa pozerala, Ježišu nie. Maria. Janko zase. Už budem častejšie doma. A odvtedy, a to je strašne zlaté, lebo ona má z toho prosto radosť, hej, že keď ide kakať, tak ona že poď, panie, panie, oviem to. Toto povie a úplne ma zavolá, že poď sa pozerať alebo teda počúvať, ako padne. No, no ja sa musím... No nemusím, ale niekedy sa zamykam na záchode. Áno, pretože ona, že dieťa to a ja, že išiel cíkať. Пойдем. akože idem pozrieť. idem pozrieť. A ona mi otvorí dvere a že e, Nie. <laughs> Aha, pozriem. A stojí pri mňa a hovorím Anička, zmizni. <laughs> no tak so mnou chodí, vieš, tak ona si myslí, Aj. že to je akože norma a že je to v pohode. No. Ešte by som chcela povedať, že ona už teda bola taká, trošku to tak miešam dokopy, ale tak na začiatku leta sme tak skúšali, čo, ale robila som tú chybu, že keď sme išli von, som jej tú plienku znova dala. A potom, keď už som ja na to bola dostatočne psychicky a mentálne pripravená, že ideme na to a mala tie dva týždne voľno v jasličkách, to bolo na konci júla a na začiatku augusta. Tak vtedy som tú plienku zobrala a že dobre ideme do toho. Nosila som veci na prezlečenie, párkrát sa nám vonku pocikala, proste povedala ciká a cikala. Vtedy sa naučila, že mokré, že povie, že keď sa pocika je to mokré, takže už sa naozaj ale veľmi dlho nepocikala. Viem teraz si mm. tak klopkám, že zatiaľ to vyzerá fajn aj sa pekne pýta. Akurát, že ešte stále nemá úplne to cíkam kakam. Toto ešte jej stále nejde. A z toho vznikajú také celkom vtipné situácie, ako napríklad naposledy, keď sme boli v Smoleniciach na dračích dňoch a odchádzali sme od tela ona, že cikať a ja, že dobre, tak poď túto gústromčeku, ocikáme mravčeky a teraz som ju tak držala a ona len, že tam. Hm, tak došlo to, no. A že dobre, tak som sa tak poobzerala okolo, že kto všetko sa na nás pozerá. Mm. A potom Zahrabala som... nohami. <laughs> som začala rozmýšľať, že ako to teľ zoberiem preč. Mm. lopúchom. No a našťastie, Ježiš, toto je ináč hrozné, že sa o takýchto veciach bavíme. Ja v predtývku si hovoril, ak ste pozerali, jak padá hovieko. <laughs> akože, dobre. Fakt tak teraz poviem o tom, ako som ho zobrala zo zeme. Aha, to má pokračovanie. A, to má pokračovanie. A, takže tam som tak rozmýšľala, že ako a našťastie to bola taká akože hutná stolica, že dala sa vlastne uchytiť, hej, takže som... Vidíš, ako... keby si bola psíčkar. Pre, presne toto som ináč rozmýšľala, že asi Máš budem so sebou nosiť tie sáčky, no. No, no. Dobré, ale teraz si ich nemala. Nie, tak som to zobrala do servítky a niesla som to chvíľku, až kým som neprišla k nejakému košu a tam som to potom vyhodila do koša. Anka mm, ešte robí také strašné... Matiari budú radi. Zlaté veci robí, že ona sama. Najnovšie to obdobie má, že sama. A ona aj sama chce cíkať. Čiže ona si tak ako, že sama sa začne vyzliekať, čupne si a ciká. A ja to som bol prekvapený, lebo ja som normálne zobral, že dobre, idem ti pomôcť a ona, že na, je sama. Oh. A sama sa naozaj, že dá dole. No akurát, že... No nevie si vypočítať úplne ten uhol. To My to máme trošku ľahšie, lebo tam vieš nasmerovať a vieš sa s tým aj hrať celkom. Že teda presne si vy vymapuješ, že postavíš sa a ešte predtým, ak to spustíš, tak si vymapuješ, že čo teda ideš nakresliť. Vy to máte trošku horšie. Ona si dá dole tie veci aj si čupne. No a ja proste vidím, jak si proste cíká na tie zadné strany veci. Niekedy vecí. sa je to stane, no hej. To je pravda. A potom, potom chytíš mote. Je to zlaté, keď to začne robiť, že hoci kde. Ona proste ešte nerozumie, že sa to proste na niektorých miestach nerobí. Zlaté si povedala aj. Ona ale tak hoci kde medzi ľuďmi uh, si si tak začne dávať dole gate a že Ania čo robí? Že ona že cíkam. Hmm. A ja že nie, ešte počkaj chvíľočku a tak sa ju snažím zaniesť aspoň niekde tak mimo a vysvetľovať jej, že úplne ako, že pred ľuďmi sa to nerobí. No, Nem, nemalo by sa. Pohľadame kaši na to, lebo budeš ju úplne motať Mám pár takých pekných záberov, ako Cika napríklad pred našim obľúbeným barom ne? a hovorím si, že keď bude mať raz 18 a ja bude tam naozaj cikať tá 18 ročná Anka, Alebo tak keď je to tam kažem. bude takisto čúpeť po Cikana. Áno. <laughs> ne, tak som myslel, že, tak... že, že budeš ju možno motať, vieš, že áno, Cikaj sa má, necikaj sa že... Áno, lebo stala sa nám taká vec, boli sme v obchode, v Pepku išla moja hey. mama kúpiť šerblík. Hej, to je vtedy, keď si Anička myslela, že natáčame Jackass, hej. Starka išla kúpiť šerblík domov, že nech má teda aj u Starkej šerblík. A my sme ho zobrali z, tej, z, toho regálu a niesli sme si ho a Anička, môj, tak si ho zobrala, niesla si ho ona. Potom si ho tam položila medzi regále, vybrala také veľké prasa, to tam dala, že prasa cika. A potom hovorí, že ja idem. A my sme tak na seba s mamou pozreli, že čo? A ona sa začala vyzliekať a išla si sadnúť na ten šerblík. A hovorím si, že dobre, a teraz keď jej poviem, že nie, Anka, nebudeš tu cikať na šerblík, no tak ju presne úplne domotám. No. Tak sa prosto vycikala tam. Ale potom ste ho vymenili, ne? Dali ste ho dozadu nie, nie, na policu. Taký, taký, áno, taký plný som tam nechala. Áno, to je keď ideš si kúpiť Deodorant. Vieš, ten, ten prvý nekupuješ. Vybrali sme iný šerblík a ten nablokoval, lebo ten čarový kód bol zo spodu, to by bolo blbe. Ešte zistila Anička takú vec, že reagujeme na cikať a kakať. Že keď to, to, povie... som, to som chcel, že či si, ty si to všimla. Že keď že, to lebo, povie, tak... Lebo ona, táto som si všimol a som... Akože ja som za to rád, lebo ona je prechcená. To už sme a, spomínali. No a, a to, sa mi ľúbi, že, že nezatracujem to v nej, vieš, že jej nenadávam za to. Len jej poviem proste, že ne. Ja viem, že ma klameš. Nie. A to je hrozné, že nevieš ty vlastne, kedy ona klame a kedy to myslí naozaj. A vieš to trošku, vie, vieš to trošku lebo, lebo to väčšinou príde hneď, ak niečo potrebuje a hneď, ak jej to zakažeš, tak hneď dojde cikať. Napríklad, napríklad v aute. Nechce si sedieť v aute, nechce proste tam byť a ja hovorím, že... tak čo, ideš bežať za mnou, alebo čo? <laughs> nechce to pochopiť, že ideme teraz v aute, tak mi povie cikať. Tak reku, dobre, tak pome. A nič. Hovorím, že ty svíňa. <laughs> tak naložím a a ona... Ne, nechce ísť do auta. Hovorím, ideme do auta, poď. A sadneme si, a ona už raz cikať. Hovorím, a neverím ti ani slovo. No a toto je, že teraz čoak naozaj no, potrebuje jasné, cikať. šak však preto nám auto smrdelo možno aj. Si v takom trošku takom, že čoak teraz už to naozaj myslí vážne, ale stala sa nám naposledy taká situácia, akože dúfam, že to budú počuť tie dve ženy, čo išli okolo a pozerali sa na mňa ako na najhoršiu matku Ever. Kiki plakala v aute. Aj ona, keď stojíme v aute a je v tej sedačke, pláče. Keď sa hýbeme, je to v poriadku. A. Ale stáli sme, tak ona trošku tak akože mrnčala. T mrnkot sa samozrejme stupňoval do až fakt veľkého revu, ale Anička povedala, že chce cíkať. Mám dve deti a som len jedna. E, neviem držať jedno dieťa na rukách a druhé držať na záchode, takže som prosto musela to jedno dieťa v tom aute takže nechať. Stáli sme pred... Prebácku a ja som bol vnútri, než som ešte riešil, čiže mohla si mi teoreticky povedať, ale tak jasné, no Mohla, ale proste rýchlo, si... hej, ide rýchlo cíkať, tí. no tak rýchlo, aby sa nepocikala, tak proste som nechala tú kiku, plačúcu v aute a išla som s Aničkou cikať, kúsok odtiaľ sú záchody, tak no. sme išli, teraz ona si sadla na ten záchod, ešte k tomu všetkému sa aj nevycikala, čiže ja no. som mala nervy, že také, že dovy. No. Hovorím, dobrá Anička, nevadí, tak som ju obliekala, išli sme naspäť, ja som no. počula tú Christine. a oproti mne išli dve ženy a oni sa tak na mňa pozerali a ja teraz, že ako a čo som mala urobiť? Ty, ty, ty bola ja som mala také nervy, ja som naozaj mala čo robiť, aby som niečo nepovedala, mm -hmm. lebo chcela som. A keby ti oni povedali? Keby mi niečo povedali, tak by som povedala, že skúste si to s dvoma deťmi. Hej, že, lebo mali len po jednom deťati. A a si... Skúste si to. Fakt. Akože naozaj... Keď sa ti narodí ďalšie dieťa, potom sa o tom môžeme porozprávať. No, lebo neviem, či vieš, ale oni predtým, ak sa na teba takto pozreli, tak prišli donútra k nám a mne hovorili, že prepašťa ja v tom aute vám dosť pláče dieťa. A ja som sa otočil, niečo som mal akurát v rukách, že e, viem, počujem, je tam mama. <laughs> Nikto tam není s ňou. Joj, áno, Hvorím, akože... že, no, blbe. A niečo som povedal, blbe. taký nejaký strašne môj nejak debilný humor. A... a... No, Jasné, možno, čiže... možno, možno, to bol tiež jeden z dôvodov. My toho sme ich vlastne nahnevali akože asi týmto, ale ja. nahnevali, pobúrili, hej, a teraz ešte ja, tak akože som tak laxne prešla okolo nich. Uh, no, tak... Zdešenku? Oni zdešenku. možno zdešenku. ani nevedeli, že ideš zo záchodov. Vlastne. No, to je pravda, lebo je to tam také spojené. No, ale odplenkovanie teda. Áno, veď ale to už v podstate by sme aj mohli ukončiť, lebo už sme podľa mňa porozprávali všetko. No dobré, ale tak v akej sme fáze, Darí sa? Ja si myslím, že už sme, od, že už ako, sme no. No to <túral>. asi Plural. A akože anička už nenosí plienky, iba keď ide večer spať. Akože na ten no. nočný spánok ešte áno, pretože ona večer dokáže vypiť fakt akože 250 ml mlieka a to. 250. Áno. Ja jej dávam viac. <laughs> OK. No takže Mám menej. takže sa z toho tak akože rýchlo dnes nedostaneme z tých nočných plienok. Mhm. Ale keď napríklad nepije večer pred spaním, tak ráno sa zobudí suchá. Lenže keď jej dáme to mlieko Lenže no, večer... keď nepije, tak nespí. No. <laughs> no. niekedy sa nám podarí, že ju z auta preniesieme do postielky a ona zaspí, ale... Úha, niekedy. Málo kedy je to... Uha, to. A toto, keď sa podarí, tak ráno vlastne sa zobudí so suchou plienkou. No, ale... Ja jej tú plienku ináč dávam v noci, keď zaspí. Ja lebo, to značím, ale... lebo ona nechce si ju dávať. Ona je naučená, že proste nemá plienky a ja keď jej ju chcem dať, tak ona nie, nie, plienku nie. Ja si pamätám na... mm -hmm, to si... byť v postielke ani, láska moja, prepač, ideme spíkať, je po To si <laughs> mi teraz pripomenul jednu vec, keď mi toto trikrát spravila. No, a ona že... potom niečo že, že cíkať. Evo, ten O No a ja som už bola v takých nervoch, okay. že som už plakala vedľa nej. A úplne som nevedela, ako to mám spraviť, že celý deň jej rozprávam, že nebude nosiť plienky, potom jej na večer tú plienku dám a ako jej mám povedať, že no, lebo ideš spať, tak budeš teraz nosiť plienku. A ona sa pýta cikať, tak sa teším, že sa pýta cikať a dávam ju cikať a ona len nechce cikať, lebo si robí srandu zo so mňa. Úplne som bola v takom stave, že čo mám robiť, no, tak preto to riešim tak, že je tu plienku dám, keď zaspí. Ale ráno, keď vstane, tak je, že už si hore, dáme dole, dole plienku, tak je to, dám dolu a ona potom ide cikať. Mm -hmm. Aj cika je kaka ráno. Podľa mňa ináč, aj tak, akože keby sme sa mali ešte venovať tomu odplienkovaniu, tak dôležité hrať tú radosť s deťmi, že proste nebrať to... Dobre, jak proste niečo, niečo hnusné, že teda tykam a kakám, alebo teda nejaká vec tabu, lebo však v, moc v tých dospelých kruhoch sa o tom nehovorí. Jedine, že máš také, že akože, fakt, že nejaký dobrý do, kamarát ka že tak akože vieš o tom spustiť debatu, ale vieš, že nemať to tak tabu, lebo ja som si všimol, ne, že ona má z toho radosť a strašne sa teší, keď môže ten žerbel teda naložiť povrch a zobrať si to a odniesť to do zachoda a ešte to tam vysypať, vyliať. Áno, a kýva hovienku, a ký, pápa. Áno, pápa hovienko. áno, to je, to je, super. A keď to s ňou hráš, tak ona má radosť a ona potom možno sa aj teší na to, áno. na to, že to môže použiť ten žerbel. Ešte som si spomenula na knihu, ktorú sme kúpili, takú so zvukmi, Macko už chodí na je. nočník. Áno, <laughs> a to, maria, to oh, oh, <laughs> Tak ano. to ti vôbec nevychádzalo, ale tak z... akože sorry. A to ju teda na tom začiatku leta, keď som to skúšala, malo inšpirovať k tomu, aby chodila na nočník. A ono je to tak, že je tam rozohratý taký príbeh, že Macko sa vonku hrá, pociká sa. A keď sa pociká, tak spraví také... Oh, oh. No. Mm -hmm. A potom je ďalšia stránka, kde teda sa zasa hrá a uvedomí si, že mu treba cikať. Tak uteka, uteka, uteka na šerplík, stihne to, teraz sa vycika a všetci sa strašne tešia a všetko je to také doprevádzané zvukmi. Ona to teda si rada čítala, aj sa rada hrala na toho macka, aj všetko, ale ona nám robila také, že keď sa pocikala, tak spravila... Oh -oh. A to neviem, či si si všimla zase ty na sebe. Moc dlho ťa táto hra nebavila, lebo, Nie, lebo to, sa, to, to sa tak dostupňovalo. Ja som do toho nechcel vražať, lebo proste vieš, no netreba moc šťúrať do nasranej ženy. Áno. A keď si s tým, keď sme s tým takto akože začali, s tým OO, oh -oh, tak akože dobre, budem to, budem to používať. Dajme tomu, že teraz sa to stalo prvý, druhý, tretí krát, tak ty normálne, úplne duplikát tej knihy o oh, o oh, s takým nadčením, že teda takto, takto to je zlé, hej. A keď už sa pocíkal 14 krát, tak som len počul, že o oh, oh, Ja už potom už za 3-4 týždne už o oh, oh, Už si bol len, moc, moc, mi to nepripomínalo tú knihu. A 3-4 týždne. To nebolo, to potom nevychádza. Ne. Nie, lebo ja som tak na začiatku leta nejak fakt začala s tým. A... Anička. <laughs> ona to podľa mňa presne bola taká domilená tým, že som jej dávala, nedávala tú plinku. Potom sa jej páčilo to oh, oh robiť, keď mm. sa pocikala. Čiže mm. to sme neúplne vymysleli dobre. A ja ju teraz ešte barkedy, keď ju chytím a si ju dvihnem hore a ty nemáš plinku? A ona tak rada, že nie. Nemám. Netempentu. pentu. No, takže, ale ja by som to zhodnotil ako, že, že, sme v dosť dobrej fáze a že ja, dobre, mňa to nestalo toľko sil, ale ja myslím, že ani teba to nestalo zase toľko sil, čo nám možno nemenovaný kamarát Milan spomína. Myslela som si, že to bude akože horšie. Fakt som no. čakala, že mohli sa vyskytnúť aj problémy, že by nechcela a že by odmietala a zadržiavala a tak, ale toto ona nerobí. No dobre, a my sme to začali teda vtedy, keď mala akurát tie prázdniny, prázdniny v jaslíčkach. No keď... Vtedy som si povedala, že dobre, odteraz naozaj nebudeš nosiť plienku už ani von, ani nikam. No. A keď sú rodičia, ktorí akurát nemajú tie prázdniny, tak to majú o dosť ťažšie, ne? Áno, ale nechodí sa zase dohodnúť, veľa detí na, sa do tými. jasličiek. A vlastne, hej. Väčšinou tieto deti dvojročne nechodia do ano, jasličiek, tak ano, to je také, že... No výhodu. Nie, ja mám výhodu, keď ona je viac Uf, <laughs> Konečne, pár hodín. Pardon. Snažím sa zastúpiť čo najväčšie množstvo ľudí, čo by mohlo dať otázku. Je, ja, že, že čo by sa pýtali. No. Je to také, že my úplne asi nevieme presne odpovedať, keďže sme v zásade s ňou nemali nejaký extrémny problém. Ale pamätám sa, keď ona mi na začiatku toho leta, keď ja som si povedala, že asi by to bolo vhodné už začať ju odplinkovať, keď mi povedala, že, že nechcem plienku. Pamätám si to, ako mi to povedala, že nechcem plienku. A ja, že... Nechceš plienku? Pištová Lenka nám rozprávala, že tá Marka, keď bola malá, tak povedala nechcem plienku a odvtedy chodila sama na šerblík. Povedala nechcem a chodila na šerblík. A ja, že... Wow! Aj moje dieťa povedalo, nechcem plienku, odvtedy bude chodiť na šerblík. Mhm, ale jej bolo len teplo. V našom prípade to bolo asi len, neviem, Aho. áno, asi Aho. jej bolo iba teplo. Lebo vtedy to akože fakt nefungovalo, to na začiatok leta bol taký katastrofický, že ona proste cikala, kade je po bytie. Tak to je, však to je jasné. Po vonku a tak. Preto sa to volá tá fáza od plienkov. No. Že to proste trvá nejaký čas. Áno. A, a koľko to vlastne trvá? No, ako kedy, no, ako, ktor, ako k tomu pristúpiš, no, tak Anka už bola, tak hovorím na polceste, že ona už na ten šerblík občas išla sama, ale občas nie. No. Tak už len to bolo, treba doklepnúť a pripraviť sa na to, že dobre, no, tak teraz budem tu pár dní utierať cikaničky po byte a, a naozaj to bolo iba o tom o mne. To bolo o mojom nastavení, že ja no. idem do toho, že dobre áno, idem teraz akceptovať, že budem nosiť plný ruksak veci na prezlečenie, lebo ona sa bude vonku docikávať. No, ale treba to podstúpiť. No však áno. Pretože to je podmienka do školky, ne? Áno, mm. ale do školky sa chodí až v troch rokoch. Myslím si, že sme to tak nejak... Ešte sa pozriem do poznámok, že či som tam náhodou nemala poznačené niečo, čo by som vám chcela povedať. Čo by si na nás chcela vyťahnuť zase. Ty len sa stiažuješ, že nám furt smrdíva o niečo. Akože sorry? <ský> Ty kokos, však si tam teraz tani. Neviem, či vieš, si tam zabudla plenku kikinu. Áno, to viem. No, a ja som to hľadal koko, čera celý deň, že čo to, šo to je, ty vole, mŕtvy pest. A to je v jednej kabele, no. No, tak deti máme. Máme tam bordel a smrad. To no, je tak. tak... Bavetka babetka voľajú, pozor. Ale ich hovienka nie. <laughs> Ďakujeme veľmi pekne, že ste si nás opäť vypočuli. Veríme, že nám zostanete verní aj naďalej. No, nebojte sa toho. Od plenkovania. Áno, treba sa tešiť. Jako ja, nebol doma, tak on... Nebojte sa jasne chotiť do toho, čo? Jaj. Čo, tak treba to s nimi zdieľať, ne? Tú radosť. Áno, treba sa s nimi len tešiť. Myslím no. si, že toto je taký, akože... To, im, to najviac tým deťam, deťom, pomáha, keď no, sa proste tešíte s nimi. úplne ich až tak nezhúč, a to je strašne divné odo mňa počuť, že ich nezbiť a, a ne, nezúčať ich, keď to spravia niekde inde. A, áno, tam, tam, je to také, že... no, ale vieš, kde sa cika. Poď ukázať, tu sa cika. No. Vidíš? Nie na lebo zem, napríklad sem. nejaké detko no. učil, že keď bude mať psa, že keď sa... Namočiť, namočiť mu čumák do toho, kde sa vyciká. A zbiť ho. Tam, kde a... to urobil. Toto neodporúčame, no. lebo sa môže vresne stať to, čo Ešte, som Ja som nikdy psa nemal, pádom. <laughs> že... ja som hovoril, že toto je... Čo ja vím. Dieťa sa môže tak ako zaseknúť, že môže no. potom robiť protesty. Tak na to pozor. A to je už všetko od nás. Ďakujeme. Majte sa krásne. A môžete si nás vypočuť kde, Jan? A na všetkých digitálnych platformách. Áno, výborne. Aj na podmas.sk.